Veverička. Vystrašená pani Veverička vyskočila spoza klíčka. Čo to práve štaka milá, veď som práve vyhradila, bo ňa by ma chceli byť. Vianoce už musia prísť. Hlavou krúti i zajkula, lamentuje oči gula. Čo to robíš, aké keky? Mám hotové medovníky, ozdobené bielou pernou a ty prídeš takou zdravou. Veverička čakala sa túto správu neznesie. Čože to máš za novinu, veď ja chystám medovinu. Odložil som zimný spánok, na Vianoce tiež mám nárok. Vyfintená pani líška, vlkovi nečapce stíška. Na čo kmotre prerýli, sme tie dáry bálili. Predsú moje úspory, do mistraku nahradí. Zamračený vlčík skríkne, až sa straka v skutku mykne. Čo to